Pán doktor, ja sledujem vaše vystúpenia v televízii a je to mimoriadne zaujímavé, o čom hovoríte. Ako ste sa vy k tomu dostali? Ja pôsobím v oblasti ekonomického výskumu od roku 1991. Som nastúpil do tejto oblasti po revolúcii a postupne, ako sa menila spoločnosť, som bol ochotný vyjadrovať sa k rôznym témam a postupne možno si ma tie médiá obľúbili. Ťažko povedať, za tých 20-25 rokov je to určite 50 vystúpení ročne viac, takže nejaká tisícka to bude. Snažím sa, aby tie vystúpenia súviseli s tou vedeckou prácou, ktorú robíme, aby to bola určitá aplikácia tých vedeckých poznatkov, ktoré vo svojej práci získame. Ja som vás prvýkrát videl naživo na vašom vystúpení na neformálnom ekonomickom fóre. Úžasne ma to upútalo, dokonca som vás požiadal o nejaké materiály, vyhoveli ste mi a tak sme sa vlastne zoznámili. Tak ďakujem a ja som vás tedy veľmi rád spoznal aj naozaj obdivujem, že ste dokázali sklobiť podnikateľskú činnosť, vedeckú činnosť, pedagogickú činnosť a teraz aj činnosť v hospodárskej diplomácii. Čo považujete za dôležité, pokiaľ je spojenie vedy a praxe? V poslednej dobe som viedol niekoľko vedeckých projektov, z ktorých vyplynuli rôzne články, publikácie, knihy aj aplikácie. Tieto témy možno rozdeliť v podstate z tých aktuálnych do troch. Jedno je vplyv starnutia našej populácie na našu ekonomiku. Druhá oblasť je inkluzívny rast, to je začlenenie dlhodobo nezamestnaných a sociálne vylúčených do našej hospodárskej činnosti, tak aby boli prínosom pre spoločnosť a spoločnosť, aby bola prínosom pre nich. A tretia oblasť je takého ekonomického charakteru. Venujem sa návrhom na reformu príjmovej stránky európskeho rozpočtu. Čiže máte jasnú predstavu, ako by to v krátkej budúcnosti mohlo byť? Tak v krátkej, ale hlavne v dlhej budúcnosti v tej oblasti starnutia naozaj je to generačný proces. Postupne začína starnúť naša spoločnosť. Tá sila toho starnutia je založená tými populačnými ročníkmi, tak ako sa u nás posledné 10 ročia rodili a najbližších 10 rokov celú generáciu nás to bude ekonomicky sprevádzať. Je to problém aj spoločenský, aby sme si na to zvykli, ale je to aj problém ekonomický z hľadiska verejných financií, aby sme zvládli zdravotníctvo, aby sme zvládli dôchodkový systém, aby sme zvládli dlhodobú opateru v tejto oblasti. Ale zameral som sa hlavne na to, že to je aj šanca pre našu ekonomiku, lebo tá starnúca populácia má inú štruktúru dopytu a treba štruktúru produkcie prispôsobiť týmto budúcim potrebám našej ekonomiky. A zmeny štruktúry produkcie je vždy veľmi ťažká vec, je to jedna z najťažších oblastí hospodárskej politiky. S tými staršími sú asi len problémy, čo sa týka zrejme aj nás. Ale práve nie. Práve nesúhlasím. My striebornú ekonomiku chápeme ako šancu pre ekonomiku prispôsobiť produkciu starším a produkovať výrobky, tovar a služby, ktoré potrebujú. Príklad z oblasti amerických firiem alebo aj lekárskych disciplín, kedy ten, kto sa dožíva 75 rokov, by sa mal pomaly chystať na ukončenie svojho života. Počuli ste o tejto teórii? Tak nerád počujem čísla v tejto oblasti, lebo kto je mladý, kto je starý, kedy má ukončiť, je veľmi individuálne. Niekto je vo väčšom veku veľmi aktívny, niekto už v nízkom veku je, ako si sa cíti starý. Je to veľmi individuálne po tej stránke pracovnej výkonnosti, ale je to aj individuálne po stránke zdravotnej. Niekto navzaj je čiperný aj v 100 rokoch. A niekto je chorý už od mladosti. Či aj zdravotne, aj pracovnou výkonnosťou je to veľmi, veľmi rozdielne a nie je treba to paušalizovať. Na druhej strane máme odhady takých priemerných vekov dožitia, v dobrom zdraví, priemerného veku zamestnanosti. Ale ak spomíname tie ekonomiky, kde navzaj majú tie skúsenosti, je to skutočne hlavne Japonsko, ktoré po druhej svetovej vojny začalo veľmi výrazne starnúť, lebo po vojne sa nastal baby boom ako v iných povojnových krajinách, ale odvtedy tá porodnosť klesla. Ale zároveň je to ekonomika veľmi technologicky vyspelá. Tie technológie, ktorými riešia aj otázku starnutia v Japonsku, sú naozaj veľmi poučné. Ale my to máme tiež sudcovia,
majú limitovaný vek. Profesori garanti majú limitovaný vek. Čo je na to? Ako som povedal, je to individuálne. Každá krajina si to rieši po svojom. Pokiaľ ide o financovanie dôchodkového systému, tak u nás je špecialita v tom, ak opomením je toto špeciálne profesné skupiny, je súbeh poberania dôchodku a práce, riadnej práce, napríklad v štátnej sfére. Tento súbeh, kedy niekto dobrovoľne sa rozhodne, že začne poberať starobný dôchodok a zároveň ostane zamestnaný na plný úväzok na dobu neurčitú, napríklad v štátnej sfére, neobmedzene dlho, tak takýto systém nemá nikto v Európskej únii, lebo každý sa rozhodne sám, že začne poberať starobný dôchodok. Tým dá najavo, že si myslí, že jeho pracovná výkonnosť klesá a nemal by byť tento súbeh. Napríklad v Nemecku, čo je navzaj sociálna ekonomika, alebo vo Francúzsku, čo sú navzaj ľavicové, svojou podstatou ľavicové politické systémy, tam nie je umožnený taký automatický súbeh. Ak sa niekto rozhodne, že začne poberať starobný dôchodok sám, požiada, nikto k tomu nenúti, tak potom môže mať len prácu, ktorou si tak povedať privyrobí. To znamená zárobok, ktorý dorovná dôchodok k tomu pôvodnému príjmu alebo obmedzený nejakým limitom objemu prostriedkov. Samozrejme, to obmedzenie býva nejakým radikálnym zdanením tých ďalších príjmov. To sú obmedzenia. Na druhej strane prínosy. Veda by mal byť nástroj, ktorý pomáha praxi. Vedia. Vieme to, ale že je spojená veľmi skôr aj so školstvom. Áno, ja sa s tým vôbec neprotirečím, ja len hovorím, že v našich podmienkach máme veľmi veľa nezamestnaných a zároveň máme a skoro 100 000 ľudí, ktorí zároveň poberajú starobný dôchodok a zároveň riadne pracujú. A je to určitá deformácia na trhu práce, lebo ten, kto má dva príjmy, je ochotný zobrať tú istú prácu za nižšiu mzdu ako ten, kto má len príjem. Toto je deformácia trhu práce, ale to nesúvisí s tým, či starší majú pracovať. Majú pracovať, ak sa cítia, že chcú pracovať, ak zamestnávateľ má o nich záujem, tak rozhodne majú pracovať. Na to sledská kvalifikácie. Podniky majú veľmi veľa prípadov, že napriek vysokej nezamestnanosti potrebujú profesie, na ktoré nie je ľudí, na ktoré sa proste neškolia, alebo ktoré aj vôbec po skončení vysokej školy nie sú dostačujúce znalosti. Tak to je ďalšia veľmi zložitá téma. Je to jednak vec dlhodobej nezamestnanosti, ak niekto nepracuje niekoľko rokov a v našich podmienkach sú ľudia, ktorí nepracujú 3, 5, viac rokov, alebo dokonca vyrastajú v prostredí, kde od detstva nevideli nikoho zo svojho okolia pracovať. To sú skutočne ťažké prípady dlhodobo nezamestnaných. Sú to ľudia v produktívnom veku, zdraví, ktorí by mohli pracovať, ale nepracujú. Ale po tých rokoch už ani sami reálne tú prácu nehľadajú a ani zamestnávateľia nemajú záujem takýchto ľudí zamestnať. Tam je obojstranná rezignácia na zamestnanosť a to je veľký problém. To je jedna časť ľudí a sú ich 100 000 u nás pri 2-miliónovej zamestnanosti. A iná oblasť sú ľudia, ktorí vyštudovali v oblasti, o ktorú nie je dostatočný záujem, alebo majú prax v oblasti, kde sa v tej profesii, v ktorej sa nevedia zamestnať. A otázka je, či sú ochotní a schopní sa rekvalifikovať. V našich podmienkach je pre všetkým veľmi zlá štruktúra vzdelávania, ktorá neodpovedá potrebám trhu práce. Je to najvypuklejšie na vysokoškolskom vzdelávaní, kde študenti si vyberajú tie študijné odbory snáď podľa toho, čo sa im páči, čo ich zaujíma, čo im povedia kamaráti, čo vidia v televízii a podobne, ale nezvažujú, či skutočne sa profesne v tom budú schopní uplatniť a to celý život. Napríklad, pokiaľ viem, tak politológovia je veľmi potrebná a užitočná profesia, ale ak študuje, ja neviem, 1000 politológov na všetkých univerzitách na Slovensku, a Pajočko, ten odhad je desiatky, možno stovky. Tak asi tá štruktúra vzdelávania nie je prispôsobená potrebám trhu práce. A takéto príklady by sa dali hľadať. To je jedna oblasť, že sa vytvárajú študenti, ktorí naozaj evidentne nebudú všetci potrební vo svojom odbore. A druhá oblasť je odbory, kde vlastne študuje veľa študentov
a veľmi užitočné veci, ale väčšina z nich sa uplatňuje v zahraničí. Tak napríklad v poslednej dobe veľmi je vypukla nedostatok lekárov, stomatológov a stále viac stomatológov produkujú naše univerzity na viac, stále väčšom počte fakult, ale stále ich je nedostatok, lebo stále odchádzajú do zahraničia. Na druhej strane sem prichádzajú k našim zo zahraničia opravovať si zuby. Áno, aj to je typická strieborná ekonomika. So starnutím rastie dopyt po niektorých zdravotníckych službách, ako je oprava zubov, ako je, ja neviem, okuliare, ako sú rôzne choroby spojené s vekom, ale aj ako sú skrášľovacie procedúry, plastika a podobne. Čo sa týka našich ľudí, ktorí to potrebujú, ale pre všetkým je to obrovský potenciál exportu týchto tovarov a služieb. A export v oblasti služieb znamená, že k nám docestujú zahraniční, ktorí si napríklad dajú spraviť zuby. Určite sú také prípady, ale napríklad oveľa častejšie, oveľa rozšírenejšie je to hneď v susednom Maďarsku, ktoré má úplne rovnaké ekonomické podmienky a rovnakú kvalitu tých služieb a podobne. Ale sú asi tak marketingovo aktívnejší a exportujú služby zdravotné, exportujú služby wellness, exportujú služby turistické a podobne. Je tu veľká disharmónia medzi tým, čo školy produkujú a čo potrebuje priemysel. Áno, áno, je tam disharmónia. My, ak môžem teda spomenúť, čo sme aj konkrétne v tom navrhovali. Navrhovali sme, aby existujúci systém požičiek pre vysokoškolákov, kedy si študenti požičajú prostriedky na štúdium a potom to splácajú, keď pracujú, aby sme tento systém rozšírili, ale hlavne zmenili v tom zmysle, aby študent, ktorý zaplatí daň zo mzdy, keď pracuje, aby táto daň sa mu odpočítala celá alebo z časti z tej splátky pôžičky. To znamená, študent, ktorý vyštuduje a pracuje, aby vyštudoval zadarmo, nemusel splatiť pôžičku, ale študent, ktorý vyštuduje a nepracuje, aby mal, tak povedať, pôžičku na krku, alebo študent, ktorý vyštuduje a ide pracovať do zahraničia, tak aby tiež musel túto svoju podlžnosť voči štátu splatiť. Tým by sme ekonomicky motivovali ľudí, aby ostali na Slovensku pracovať a študentom by sme tiež dali do tej hlavy určité kritérium. Hľadaj si prácu, hľadaj si štúdium, s ktorým nebudeš musieť splatiť pôžičku, veď to je veľmi príjemné nesplatiť pôžičku. Mať pôžičku ani mať zamestnanie je ťažký údel. Ale ide o to, aby študenti, keď si vyberajú štúdium, aby zvažovali túto súvislosť. Ani to nemusíme zaviesť na všetky študijné odbory, môžeme to dať napríklad na technické študijné odbory, kde je nedostatok študentov. A hlavne treba štúdium sprístupniť všetkým talentovaným a usilovným mladým ľuďom, aj keď niektorí sú z chudobných rodín, kde skutočne financovať štúdia je veľmi nákladná vec, ale ak si to by si mohol zobrať pôžičku, ktorú netreba splatiť, tak by to bolo prístupné pre všetkých mladých ľudí, ale tí, ktorí by skutočne študovali potrebný, aj náročný študijný odbor a zamestnali by sa s dobrým platom, tak by zaplatili štátu dane a nemuseli by tú požičku ani splatiť. Mne sa to javí tak, že ten, čo je vynikajúci v praxi už, je nie preto, že študoval na dobrej škole, je preto, že má svoj talent. Áno, treba spojiť kvalitný talent s kvalitnou školou a ešte aj získať kvalitné zamestnanie, kde je možnosť odborného a ľudského rastu. Táto diskusia je dosť častá, ale ide mi o to, ako by sa to malo v celom štáte riešiť, aby sa konečne nejako zharmonizovali potreby s tým, čo môžeme dať. Je to mnoho faktorov. Jednak treba, aby tí študenti aj rodičia mali informáciu, kde sa čo študuje, aká je úspešnosť študentov, aká je náročné štúdium, čo sa tam naučia, čo získajú. K tomu táto ekonomická motivácia. A žiaľ, ja myslím, že v tejto oblasti treba aj menej solidarity. Mladý človek, ktorému spoločnosť a jeho rodina, rodičia umožňa študovať, dostal od spoločnosti veľa a mala by jeho morálna povinnosť zamestnať sa a vrátiť spoločnosti a rodine to, čo mu dali, lebo je mnoho, mnoho mladých ľudí, ktorí vyrastajú v prostredí, kde nemajú tie možnosti, kde sú segregovaní, vylúčení a jednoducho tým treba pomáhať a nie tým, ktorí dostali od spoločnosti šancu a chcú ďalšiu, chcú rekvalifikáciu, chcú takú podporu a onakú.
Existuje nejaká spoločenská objednávka? Napríklad my hovoríme vždy o školstve, keď je reč o tom, že kvalifikované, povedzme, také ministerstvo hospodárstva, to presne môže byť, alebo dosť presne, čo budeme potrebovať na najbližšie roky. Môže to vedieť, aj my to vo svojom výskume prognozujeme, aj podľa odvetví sú na to výskume, sú tieto informácie, ale nie sú dostatočne podrobné, nie sú dostatočne zverejnené. Posledné roky sa už v tomto urobili niektoré kroky, ale malo sa to urobiť dávno, lebo tieto veci trvajú generáciu. Jednu generáciu trvalo, kým sme zistili, že to vzdelávanie sa neprispôsobuje potrebám trhu práce a ďalšiu generáciu bude trvať, kým to prispôsobíme. Vzdelávanie je dlhodobá vec a aj chyby vznikajú dlho, ale o to dlhšie sa odstraňujú. Očakávalo sa, že vysoké školy, ktoré dostanú samosprávne kompetencie, budú konať v prospech spoločnosti a budú mať snahu produkovať ľudí, ktorí budú prospešní pre spoločnosť. Ovšem, samosprávne inštitúcie, ako napríklad univerzity, alebo súdnictvo, alebo aj Slovenská akadémia vied, alebo aké, tie samosprávne funkcie napríklad na univerzitách fungujú zotrvačne. Senáty sú zložené úmerne veľkosti tých existujúcich katedier a fakult a tie úmerne tomu schvaľujú, ktorý odbor koľko príjme študentov a toľko vznikne absolventov. A je tam obrovská zotrvačnosť a toto je pre senáty asi prvoradejšie ako to, či tie študenti potom získajú práce a ak sú nové potreby trhu práce, tak by musela vzniknúť nová katedra, nový študijný odbor, nový a toho by tí existujúci museli schváliť, že znižíme tu a vytvoríme tu niečo nové. A to je veľký problém v samosprávnych univerzitách. Čo si myslíte, pomôžu súkromné vysoké školy zlepšiť tento stav? To je zase zložitá otázka, lebo niektoré vysoké školy súkromné navzaj idú tou cestou, že ten majiteľ, každá vysoká škola má nejakého majiteľa alebo zriadovateľa, má záujem, aby mal kvalitnú vysokú školu, ktorá bude produkovať kvalitných absolventov, bude záujem študentov o takúto kvalitnú vysokú školu a dosiahne aj fungovanie vysokej školy, aj určitý zisk alebo príjem z toho. Ale sú aj vysoké školy, kde vlastne je záujem i hneď nabrať veľa študentov a i hneď ako si získať to školné a to, či tí študenti budú kvalitní a úspešní je až druhorodé. Takže ako ktorá súkromná vysoká škola, je to veľmi rôzne a sú aj v zahraničí prípady vysokokvalitných súkromných vysokých škôl a sú aj prípady, kedy navzaj sa za peniaze dá kúpiť diplom. Viete, čokoľvek chceme robiť, mali by sme poznať cieľ a proste, či je to uskutočniteľné. Vie niekto v tejto krajine, aké profesie a akú množstve budeme potrebovať na najbližších 10 rokov? Tak približne to vie, presne to nemôže vedieť nikto, lebo čo o tých 10 rokov tá spoločnosť môže byť iná, čiže dá sa to naozaj určovať iba približne. Ale aj približná informácia je lepšia ako žiadna. Ale vedieť ešte stále málo, ako to dosiahnuť? Tak to naozaj je ťažká otázka a skôr na... Je to otázka na spoluprácu viacerých rezortov. To nie je ani otázka na ministra školstva. Je to aj vec ministerstva práce a sociálnych vecí, ale aj všetkých hospodárskych rezortov, ako ministerstva hospodárstva, dopravy, ale aj kultúry a ďalších. Jednoducho všetky rezorty. Súkromné školy fungujú na báze, ako si povedali, nejakú profitu. Ale už sa stáva, je to vidno zo štatistiky, že klesá záujem o súkromné vysoké školy a zase tie, ktoré máme, nestačia pokryť potreby. Tak je tam ešte problém vývoja populácie. Veľkosť populačných ročníkov pred revolúciou bola zhruba 100 000 narodených detí ročne a do roku 95-6 postupne klesal ten počet na zhruba 50-55 tisíc ročne. Teraz sme šťastní, že to stúpol na 60 tisíc. Ale ten počet novonarodených detí klesol v podstate na polovicu a tie deti postupne prichádzajú do toho maturitného veku a idú na vysoké školy. Čiže tie populačné ročníky, ktoré idú na vysoké školy, sú stále menšie a menšie. Tam vlastne iba prichádza sa k tým malým populačným ročníkom, ale kapacity vysokých škôl rastú a stále ešte rastú. Takže nie je únosné, aby
aby naozaj každý, kto skončí úspešne základnú školu, skončil aj úspešne zmaturoval, aj úspešne získal vysokú školu. V súčasnosti už odhady sú, že 60% populačného ročníku skončí vysoké školy, čo naozaj nie je únosné. Bude potrebné znížiť kapacity vysokých škôl z hľadiska novoprijatých prvákov. Z nich ešte značná časť by mali byť bakalári, ktorí vlastne idú do praxe. Tam máme ešte stále ako si pole neorané. Stále, kto ide na vysokú školu, čaká, že skončí ten vysoký stupeň, ale nechápe to ako určitú prípravu na profesné, ako keby kedy si boli nadstavby na strednej škole, alebo tieto forma bakalárska. Takže tých problémov je tam skutočne veľa. Každopádne v kombinácii klesajúcich maturitných populačných ročníkov a rastúcich kapacít vysokých škôl je neudržateľná. Ale každopádne platí, plus ešte máme tu pôsobia tu pobočky zahraničných vysokých škôl, plus naši študujú v zahraničí, hlavne napríklad v Čechách, platí, Maďarsku, Poľsku. Platí vždy, že učiť by mal ten, kto vie to, čo ten potrebuje ten študent. Vznikajú už pomaly aj také podnikateľské univerzity. To sú školy, ktoré same podnikajú. Čo na to poviete? Je to dobrá cesta? Určite je to dobrá cesta, hlavne pre také odbory, ktoré naozaj majú uplatnenie v priemyselnej praxi, tak určite je to dobrá cesta. Pre niektoré odbory, ako v ekonomickej oblasti, ja neviem, pre oblasti menovej politiky a podobne, tak by to možno nebola dobrá cesta. Celkom spontánne sme sa dostali do otázky školstva, ani som to nemal v mysle. Ale povedzme, v našom podniku IDC Holding sa niektoré veci aplikujú naplno a dostali sme sa na úroveň podniku svetovej triedy. Napríklad z Európskej rady tu boli odporúčaní návšteva zahraničných ministrov Európskej únie. 27 ich tu bolo na návšte kvôli tomu, že sa robí u nás digitalizácia, automatizácia, robotizácia a tak ďalej, ako príkladné. Ale ja sa pýtam, čo ďalej? Existuje už tá teória revolúcie číslo 4, kedy znovu a znovu vychádza najavo, že treba viacej vysoko kvalifikovaných. O tomto prúdi celoeurópska diskusia. Ale čo s tým, čo sme pospomínali, je to akási priepas, čo s tými, ako ďalej, keď tá rýchlosť tej modernizácie je tak prudká, že jednoducho nestačíme vyškoliť ľudí. Tak je ten koncept celoživotného vzdelávania je v Európskej únie presadzovaný a podľa mňa platí aj pre nás. To je to primárne vzdelávanie, ktoré sa získa na škole, ale keď sa ukončí školu, tak každý, či už manažer alebo aj radový pracovník sa musí celoživotne vzdelávať a získať nové poznatky, nové školenia, nové znalosti, tak aby odpovedal trhu práce. Ten koncept celoživotného vzdelávania u nás ešte stále nie je vžitý. Myslí sa pod tým, ja neviem, učenie angličtiny alebo podobne, ale to naozaj je širší pojem a týka sa všetkých a vo všetkých oblastiach. To je jedna vec. A druhá vec je, že tá náročnosť trhu práce spôsobuje to, čo som naznačil, to je vznik dlhodobej nezamestnanosti až vylúčenosti niektorých skupín. U nás je to tak vždy stotožňované so segregovanými rómskymi komunitami, ale nie je to tak jednoduché. Aj v každej oblasti, v každom regióne vznikajú skupiny ľudí, ktorí sú napríklad bezdomovci alebo inak jednoducho sú z tej spoločnosti vyčlenení. Nie je to zásadný ekonomický problém. Spoločnosť je schopná uživiť týchto ľudí cez dávky hmotnej núzy, ale je to problém sociálny, lebo to vytvára sociálne napätie, vytvára to takú bezradnosť tých ľudí, iné spoločenské hodnoty vznikajú. Takže tá náročnosť trhu práce, to neustále vzdelávanie, neustála konkurencia na trhu tovarov a služieb vedie k vycestňovaniu určitej skupiny ľudí a na Slovensku toto percento je mimoriadne vysoké a je to podľa mňa závažný problém do budúcna. Vy ste tu už spomenuli také slovko, že nejaký ten diplom sa dá kúpiť. Ja si myslím tak, že tá kvantita je na úkor kvality. Že dnešný inžinier má pomalý úroveň bývalého priemyslováka. Prečo? Lebo klesá kvalita štúdia, lebo je málo profesorov, narýchlo sa vyrobia, aby vôbec mohli učiť podľa príslušných pravidel. Je to háklivá otázka, je holandsko teoreticky. Potom to má dopad taký, že máte rodiny, povedzme, kde sú tri dospelé deti, z
ktorý jeden je vysokoškolský, dvaja sú povedali, alebo jeden je robotník a ten, ktorý je robotník, zarába na tých ďalších dvoch bratov alebo sestri de facto. Áno, áno. Je to vážny problém, lebo v našej spoločnosti je vžitý, a takto je aj správne, je vžitý ten pohľad, že keď niekto, rodina pomôže, posmeli mladého človeka, financujeme štúdium, tak je tá rodina žije v tom, že tým dá tomu mladému človeku akúsi svetlú budúcnosť. Ale problém je, že v súčasnosti študuje hrozne veľa tých mladých ľudí a príde určitá dezilúzia, že ten diplom nie je záruka svetlej budúcnosti. Niektorý diplom áno, niektorý nie. Ale tá dezilúzia celých rodín, ktoré do toho vkladajú nádeje a roky odriekania a financovania tohto štúdia, je veľmi nezodpovednou dezilúziou, ktorá ešte čaká mnohé rodiny. A na druhej strane navzaj, ak vysokoškoláci tvorili, ja neviem, 10% populácie, tak to boli lídri, ktorých si spoločne financovali tí ostatní. Ale ak už vyše polovica ľudí by mala vysokoškolské vzdelanie, tak to nie sú lídri, to sú jedni z nás, normálni ľudia. A je otázka, či ten robotník má zo svojich daní financovať vysokú školu, ktorá vychováva vysokoškolákov, keď on neštuduje, a zároveň ešte v rámci domácnosti podporovať vysokoškoláka, ktorý potom možno ide pracovať do zahraničia a veľakrát tam aj robí podradnú prácu. To sú vážne veci, či je správne, aby nevysokoškolák financoval cez štátny rozpočet štúdium vysokoškoláka, ktorý vyštuduje nekvalitnú školu a nevráti spoločnosti tieto prostriedky ani teda tej domácnosti, ani tomu konkrétnemu človeku. Čo poviete na duálne vzdelávanie? Duálne vzdelávanie rozhodne podporujem, je správne, nakoniec nie je to v našich podmienkach až tak nová vec, ale tak, ako bolo zavedené u nás, je to veľmi dobrá myšlienka, veľmi potrebná myšlienka, ale bola zavedená v malom rozsahu, veľmi nesmelo, veľmi opatrne, a to je veľká chyba. Treba do toho dať viac prostriedkov a väčšie možnosti v tomto. Taká určitá úzkoprsosť v tomto smere navzaj je na škodu. Ja som bol teraz na výstave kníh. Na povedľa kníh som tam videl malé vzorky funkčných mechanizmov ako sústruh, freska, horizontálka a tak ďalej. Dokonca aj pasová píla, na ktoré deti si môžu vyrezávať srdiečka, čo povedíme. Veľmi sa to ujalo u takých mladých ľudí. Nie je to Lego alebo niečo také, čo sme my mali niekedy. A to je akosi ukážka toho, že už úplne od detského veku ten rodič sa sústredí na to, aby vychoval tie svoje deti už cez priamy kontakt s fungujúcimi mechanizmami. Áno, ale u každého dieťaťa treba naozaj zohľadniť viac vecí. Vedieť, ktoré odhadnú dieťa, ktoré má bližšie k technike a ktorému by bolo blízke strojárstvo, kto má bližšie k poľnohospodárstvu a možno by bol s ním dobrý farmár, ale kto má aj blízko k umeniu a bol by s ním dobrý umelec, a kto má bližšie, ja neviem, sociálne, kto má bližšie k podnikaniu a podobne. Ten človek má svoje danosti, tie treba dobre vystihnúť, ten talent, a treba ho pestovať vhodným spôsobom, ale zároveň kombinovať s tým, či sa môže dobre uplatniť. Aj priemysel je veľmi dôležitý, ale nie jediný v hospodárstve. Dokonca tvorí iba malú časť nášho hospodárstva. A je mi tak trochu ľúto, že sa malý význam kladie aj na mladých ľudí, ktorí rozmýšľajú, ako usporiadať chod domácnosti, ako si usporiadať chod, manažovať podnik, ako podnikať, ako sa uplatniť v rôznych oblastiach. Veď väčšina našej ekonomiky už je teraz postavená na službách, či už sú to dopravné služby, informatické služby, ubytovacie, stravovacie a tak ďalej. A tie potrebujú tiež určité organizačné inovácie, ktoré sú tam veľmi dôležité. Napríklad chodíme na dovolenky a ešte pred niekoľkými desiatkami rokov švédske stoly neboli bežná vec, teraz je to samozrejmosť. A majú dve výhody. Jednak nepotrebujem vedieť jazyk, keď si nakladám, nemusím tomu čašníkovi povedať vo svojom jazyku. Z hľadiska zákazníka, ale z hľadiska podniku je dobre, že ušetri čašníkov, obidvom stranám to do určitej miery vyhovuje. A takéto organizačné inovácie potrebujeme aj v zdravotníctve, potrebujeme aj v opatere dlhodobej, budeme potrebovať vo všetkých oblastiach služieb, ktorých pracujeme. A zároveň aj priemysel potrebuje určité organizačné inovácie, veď vy o tom určite viete viac ako ja. Ja sa k tomu ešte dostanem, ale ja som spomínal
tú výstavu kníh a tie mašenky len preto, že je to celoživotná vec, že vychováva to dieťa od útleho veku k tejto profesii. Nie je len záviesť nejaké duálne vzdelávanie. Áno. S tým ja nemám problém. Ja ako mám niekoľko vnúčat a snažím sa vystihnúť, ktoré má na čo danosti a v tom ho podporovať. A naozaj každé dieťa je iné. Naozaj to nie je jednoduché. Náš problém je taký, že my potrebujeme povedzme profesie ako elektromechanik. Nie tých. Čo má robiť po nich v takom prípade? Musí si ich vyškoliť. Ano. Školy si žiadajú podporu zo strany podnikov, ale podniky už nemôžu, lebo nebudú podporovať tie oblasti, ktoré vlastne pokazili. Toto záležitosť sa nemôžu dodať. Je to veľmi zložitá otázka, ano. Ale napríklad taký generál, ja ti vám poviem, čo mám robiť? Mám čakať, kým zloženiem niekde? Tak si ho vychovám. Je to rýchlejšie. Naučí sa, je to vždy jeden odtiaľ. Áno, je to v poriadku, že si vychová. Len sa pýta, na čo platím dane, keď si ho musím vychovať sám. To máte aj u lekára. Preto je na mieste určitá daňová úľava v tejto oblasti. Keď si vychovám sám toho študenta, tak by som mal mať daňovú úľavu, lebo na čo by som tie dane platil. Tá daňová úľava pre financovanie výskumu, pre financovanie vzdelávania je plne na mieste. Viete, lebo tu je takáto vážna vec, že tá veda ide tak rýchle dopredu, aj strojárne všade. Teda produkcia a produktivita stúpa veľmi rapidne oproti tomu, ako ľudia sa vzdelávajú. A v podstate aj ich treba menej a menej, a teda špecialistov, ktorí môžete moderné stroje ovládať. A jednoducho vzniká situácia, že za jednotku času vyrába sa násobkovo viac, ale o to menej zamestnancov je povedané. Vzniká tu taká existenčná kauza. Čo bude ďalej? No, analyzovali sme túto otázku pre Slovensko aj pre kľúčové krajiny Európskej únie a porovnávali sme vývoj hrubého domáceho produktu, lebo veď každá vláda, každý politik sa chváli, aký máme veľký rast HDP. V opozícii politici HDP kritizujú a keď sú vo vláde, tak sa chvália, ako rastie. Ale HDP je pridaná hodnota, ktorú podnik vytvoria. Tá pridaná hodnota sa môže rôznym spôsobom počítať. Vrátanie toho, akú časť toho vyplatím na mzdy, to znamená, koľko tam mám pracovníkov, aké im dám priemernú mzdu, to je mzdové náklady. Potom sú tam náklady na investície do technológií, amortizáciu technológií, tie musí podnik zastávať. Až tak posledná časť je potom prípadný zisk pre majiteľov alebo na reinvestovanie a podobne. Tie príjmy domácnosti sú kľúčový ukazovateľ životnej úrovni spoločnosti a príjmy domácnosti sú z rôznych zdrojov, zo mzdy, z podnikania, zo zahraničia, kde zarobili z majetku, zo sociálnych dávok, zo starobných dôchodkov a podobne. Spočítali sme z národných účtov tzv. Disponibilné dôchodky domácnosti, to sú všetky príjmy všetkých domácností a ich dynamiku sme porovnali s rastom HDP. Zistili sme, že za posledných najmenej 10 rokov rast dôchodkov domácnosti zaostáva asi o 1 percentuálny bod za rastom HDP. To znamená, ak máme rast HDP 3%, tak všetky príjmy, všetky domácnosti rastú iba zhruba 2%. Nie je to dobrý ukazovateľ rastu našej životnej úrovne. A otázka je, či to je zákonité, že tie dôchodky domácnosti rastú pomalšie ako HDP. V medzinárodnom porovnaní sme zistili, že to vôbec nie je tak samozrejme, ako by sa na pohľad zdalo. Sú krajiny, kde ten vývoj je úplne opačný, to znamená, dôchodky domácnosti rastú rýchlejšie ako hrubý domáci produkt. Tým krajinám, kde tento rozdiel je najväčší, patrí rozhodne Slovensko, ale aj niektoré iné krajiny, napríklad Holandsko. Ale krajiny, kde je ten trend opačný, sú napríklad Fínsko alebo Švédsko. Tam ten rast HDP je nižší ako rast dôchodkov domácnosti. Priemysel, ktorý investuje do technológií, ktorý má nízku mieru zamestnanosti a veľkú mieru produktivity práce, tak ten vlastne spôsobuje, že z rastu hrubého domáceho produktu profituje stále menej a menej, proporčne menej domácnosti. Ja sa ešte vrátim k tej vede. Je známy fakt, že veda je výrobná sila. Jednoducho je vklad, zvyšuje produkty. Samotná akadémia je reprezentantom tej výrobnej síly v širokom rámci. Je to naozaj tak?
Alebo kvôli tomu sa robia nejaké reorganizácie v tej inštitúcii? Tak je výrobnou silou. No ak som napríklad menoval tie krajiny, tak Švédsko, Fínsko sú typické znalostné krajiny, kde sa investuje veľa do vedy, výskumu a vzdelávania a to spôsobuje, že tá krajina viac stavia na znalostiach, na poznatkoch a menej. Máme tu na Slovensku jasnú politiku, kam pôjde veda? Tak veda v Slovenskej akadémie vied je jasne kvalitnejšia ako na porovnateľných univerzitách, ale to nestačí. Musíme byť na svetovej úrovni a nie lepšie ako povedzme, priemer Slovenska. Takže Slovenská akadémia produkuje kvalitnú vedu, ale mohla by ešte kvalitnejšiu. A aby to mohla, tak chce sa zreformovať, robí akreditáciu s panelom zahraničných expertov, aby si postavil naozaj objektívne zrkadlo a aj by získal doporučenia zo zahraničia, čo by mali zlepšiť a ako. Takže akadémia robí také opatrné, ale cieľavedomé kroky na svoje zlepšovanie, ale nie sme dokonali. Nemyslím len základnú vedu, lebo na to, ako si nezostáva dosť peniazy, aj keď to nutné, ale uplatnené vedy, ktoré prinášajú nejaké peniaze. Ja v tom nevidím protirečenie. Kvalitná aplikovaná veda potrebuje aj kvalitný základný výskum. Jednoducho to nejde. Ale my sme nie samé same o sebe. Je spoločenská objednávka. Ja pôsobím v ekonomických vedách, tak môžem hovoriť len o spoločenskej objednávky pre ekonomický výskum. Ale ak veda má vstúpiť do produkcie. Tým objednávateľom je spoločnosť. Sú spoločenské výzvy a veda má byť schopná na tieto spoločenské výzvy odpovedať. Napríklad starnutie je spoločenská výzva. Čo s tým? No, my sme sa snažili na to odpovedať. Je otázka dlhodobé nezamestnanosti, sociálneho vylúčenia. Čo s tým? Snažíme sa na to odpovedať. Je tu problém klimatických zmien. Tak sú tie emisie CO2 hrozné? Nie sú. Niekto hovorí áno, nie. Musíme na to tiež jasne odpovedať. Takže Ja viem, nie som špecialista pre technické disciplíny, ale aj aplikácie technických disciplín sú na mieste, len chcem počiarknúť, že máme komunikovať s celou spoločnosťou. Ale kto to je spoločnosť? Spoločnosť sú zamestnávateľe a zamestnanci. To znamená, podniková sféra potrebuje, ale aj zamestnanci, v tomto prípade napríklad odborári, potrebujú niektoré argumenty. Spoločnosť riadia tvorcovia politik, to je vláda, parlament a tak ďalej. Aj tvorcom politik treba dať určité doporučenia. Ale dôležité je komunikovať aj s normálnymi občanmi, lebo občania sú tí, ktorí volia tých politikov. Oni majú to posledné slovo vo voľbách a politici jednoducho do tých svojich programov dajú to, čo volič chce počuť. Takže musíme komunikovať aj s celou spoločnosťou, vysvetľovať ľuďom, čo to je starnutie, majú sa toho báť, nemajú sa toho báť, je to hrozba alebo šanca? Nie. Žiadny politik, žiadna vláda nevytvára nové hodnoty. Oni vytvárajú tie podniky, tie hodnoty a vláda ich prerozdeľuje. To znamená, trošku mám iný pohľad na to, že je nevyhnutné mať dobré výsledky vedecké pre aplikácie v priemysle. Napríklad práve tam sa vytvárajú nové veci. Ale vedia... My sme hovorili o študovaní, o tom, že na technické vedy nikto nechce ísť, lebo je to náročné. Sú potrebné laboratóriá. Ale to je práve tá oblasť, kde sa tvoria absolútne nové hodnoty a svetová konkurencia. Súhlasím. Priemysel je potrebný, je dôležitý, to znamená, ale nie len priemysel. Z môjho pohľadu je rovnako dôležitý priemysel ako dopravná služba alebo stravovacia. Akceptujem, čo hovoríte, ale to je len čas problému. Áno. A ja si myslím, že práve Akadémia vied, a ja s tomu fandím, lebo sa cítim tak trošku byť tým akademikom, keď som tam aj opravoval svoje hodnosti, tá by mala dostať objednávky od podnikov, ktorí sa boria s konkrétnymi technickými problémami a vy tam máte aj takýchto ľudí, ktorí sa tomu vedia venovať. Totižto, nech sa urobí hociaký výskum, nech sa opájí, oponuje, zamašličkuje, dá sa do knižnice koniec, čo z toho má, kto jaký užitok. Áno, viete, Slovenská akadémia vied v oblasti tých technických vied, ja nie som na ne špecialista, preto naozaj ma berte trochu opatrnejšie. Napríklad vyvinula tzv. Penový hliník. Tak to bola naozaj objav, to je nová vec. No ale a nechce to dať do šuflíku, tak hľadá, ktorý výrobca by to chcel použiť. Môže sa to použiť ako deformačná zoznamná prijavta, ktorú napríklad Ferrari použil, myslím. Ale mohli by to z toho byť nepotopiteľné člny, alebo ja neviem čo, jednoducho je to ľahké.
Je to kov, nehrdzavie to, je to schopné sa deformovať, ale treba vedieť, ako to obrobiť, treba vedieť, kde to použiť, ako to spájať, vrtať, šrobovať. A ja neviem, aké spústy praktických problémov vzniknú, keď takú úplne novú vec chcem uplatniť do praxe. Takže akadémia má niekoľko takýchto nových vecí a chce ich uplatniť do praxe a hľadá tie mechanizmy s kým, ako. Žiaľ, veľakrát, ako sa hovorí, doma nie sme prorokmi a skôr je záujem zo zahraničia. My sme boli radšej, keby bol ten záujem na Slovensku. A podobne je to v medicínskom výskume, poľnohospodárskom. Tých technických disciplín je veľa. Napríklad špeciálna keramika je v strojárstve zase veľmi, veľmi špeciálna záležitosť. Takých špeciálnych technológií je veľa a viacerým v základnom výskume sa akadémia venuje. Chce to posunúť do aplikovanej podoby až do realizácie, ale zároveň sa nebráni tomu, aby prišiel nejaký praktický problém z podnikovej sféry a vedeli by sme ho vyriešiť. Ovšem, ten problém treba jasne definovať a dať na to dostatok času, lebo výskum trvá niekoľko rokov a v tom je, v tom niekedy býva, že no, potrebujeme to a to, výborne, a dokedy. No, včera bolo neskoro. No, tak včera sme to ešte nemali spravené. O také 2 týždne bude jedna veľká konferencia, kde budú bývalé hlavy štátu, vysoké šarže tam budú, ktoré budú diskutovať v Novej Európe. Čiže trošku taká idea, ako by to malo byť, čo by sa malo zmeniť. Robíme to spolu aj z Akadémiou vied. Ja mám pocit, že by mohlo prísť o pár vašich ľudí, ktorí sa vyznajú v týchto veci, ale nie len technických vedách, vôbec, ktorí by nosné vystúpenia mali o tom, aby sa dozvedeli iné štáty, iný zástupcov iných krajín o týchto veciach, aby sa to mohlo dostať do komunike, do vyhodnotenia a do určitých návrhov. No, tie návrhy, to je široká vec. Ja si dovolím pripomenúť tú tému vlastných zdrojov Európskej únie. To je príjmová stránka Európskej únie, ktorá je teraz veľmi neprehľadná a nechcem tu zdržiavať s jej vysvetľovaním, ale Európska únia má snahu postaviť ten problém na novo. A diskutuje sa, či by mala vzniknúť európska daň alebo poplatok a aká by mal byť. Náš návrh je, aby to bola karbonová daň, to znamená, aby na každý výrobok, túto šálku, keď príde do obchodu, sa uplatnila daň úmerná emisiám CO2 a spotreby energie, ktorá vznikla pri výrobe tejto šálky. To znamená, keď v obchode kupujete teraz chladničku, vám povedia, recyklačný poplatok je toľko a toľko. Teraz by tam pribudlo karbonové, poplatok je toľko a toľko. A to boli emisie, ktoré vznikli počas celého výrobného procesu tej chladničky, či už ten proces bol v Európe alebo mimo Európy. Dôležité je, že týmto my by sme zdanili všetky výrobky, aj tie kvázi čínske. Zároveň by vznikol nový príjem verejných financií a mohol by sa nejaký iná daň znížiť. Napríklad daň zo mzdy. A keby podnikom sa znížila daň zo mzdy, tak by vlastne pri tých istých mzdových prostriedkov mohli znížiť výrobné náklady. Zároveň by sa zdražil dovoz z mimo Európskej únie a to by podporilo hospodársky rast aj zamestnanosť. Podobnú daň máte na likvidáciu výrobkov? Áno, podobnú. Ale táto by bola úmerná emisiám CO2, chránila by životné prostredie a tým by vydala signál občanom cenový, ten najrešie rozumie cene. Toto je drahšie, to viac škodí, toto je vlastnejšie, skúpim si, ja neviem, drevený stôl a nie sklenený stôl. Ale čo je dôležité, napríklad keď sme chceli chrániť občanov pred škodlivým fajčením, zaviedla sa daň z tabaku, začali menej fajčiť. Keď bola ropná kríza pred desiatkami rokov, tak sa zaviedlo zdanenie motorových palív a mazív, čo spôsobilo, že zdražil benzín a nafta, čo je síce nepríjemné, ale niečo dane vybrať musíme. Ale na druhej strane začali výrobcovia vyrábať, postupne meniť technológie tak, aby vyrobili kvalitné, výkonné, rýchle auto s nízkou spotrebou. To v Európe, tieto technológie sa za tie desiatky rokov, nie zo dňa na deň, za desiatky rokov rozvinuli. A ak si spomenieme pred tými 7-8 rokmi, keď bola kríza, General Motors americké jednoducho bolo na kolenách, najväčší svetový výrobca, a európsky výrobcovia so svojimi technológiami s nízkou spotrebou dokázali ďalej existovať. General Motors chcelo predať Opel a zistilo, že Opel je cenný, lebo má európske know-how. Takže dane dokážu dlhodobo nie likvidovať výrobcov, ale vytvárať určitý tlak, určitý trend na menenie štruktúry výroby. A ak my chceme dosiahnuť zmeny štruktúry výroby, mali by sme zaviesť nejakú daň.
Mimochodom, tú presnú podobu dane sme navrhli pre Montyho skupinu na vysokej úrovni, ktorá pripravuje reformu príjmových. Ale táto diskusia, či budúca Európa má mať európsku daň a aká by to mala európska daň, to je základná otázka budúcnosti Európskej únie, aj keď sa teraz viac hovorí o iných veciach. Ale z ekonomického hľadiska toto je základná otázka a vlastné zdroje, ten pojem vznikol rímskymi zmluvami v roku 57, inak ja som sa vtedy narodil, takže už sú to nejaké roky. A odtedy sa ju nepodarilo zaviesť do života a myšlienka je, Európska únia má mať svoje zdroje, svoju daň, aby členské krajiny ju nemohli, tak povediac, donútiť, nechcem povedať vydierať, aby jednoducho plnila ich parciálne otázky. Takže pre budúcnosť Európskej únie ja túto tému považujem za veľmi dôležitú. Áno, daň je odjakživá tému, veľmi vďačnou. Tá je jedine istá ako smrť, ako sa vrátim. Ale aj znižovanie daní. A znižovanie daní je... Ja vám ešte jednu vec chcem povedať. Už dávno som sa nesel s takým vynikajúcim respondentom, ako som nám teraz podaril túto debatu. Tak ja si myslím, že to by mohlo mať aj nejakú odozvu od okolia. Aj možno naše pokračovanie debaty. Ďakujem vám pekne. Ja ďakujem za pozvanie a bolo mi cťou diskutovať s takýmto špičkovým predstaviteľom vedy, výskumu, vzdelávania aj podnikania, ako ste vy, pán profesor Kašaj.